Zdravím ako moje meno je Smilo, vítam vás pri novej sérii z Formuly 1. Áno, asi si všimli, za koho budeme jazdiť, áno, bude to presne Sebastian Vettel. Rozhodol som sa pre Vettela, nakoniec to nebol Alonso, dal som ešte hlasovanie do komunity, že ktorého z troch jazdcov Gasly, Vettel, Alonso by ste chceli vidieť. Rozhodli ste pre Vettela, ja som za tým ešte chvíľku rozmýšľal a nakoniec som sa aj ja rozhodol pre Vettela, tak dneska, alebo túto sériu si vyskúšame zajazdiť na tohto nemeckého talentovaného pilota. Medzi tým, ako som ukončil Raikkonen sériu, tak som si hrával hlavne online a myslím si, že som trošku nadobudol viacej skúseností, hlavne čo sa týka ohľadom strategického myslenia v závode, tak uvidíme, či to pretavím aj do závodov proti botom. Sezónu plánujem zase mať 19 závodovú, myslím, že to bolo úplne akurát a chcel by som veľmi, aby sme začali našu sezónu v Austrálii. Minulú sezónu to nevyšlo, ja si myslím, že mohli by sme to napraviť a túto sezónu by sme mohli začať v Austrálii a ja sa pokúsim zatiaľ nejaký ten kalendár zatiaľ zostaviť a vám potom ukážem výsledok. Takže kalendár mám zostavený, urobil som ho taký mierne šialený, bláznivý. Zaujímavé je to, že vlastne tie trate nejdu tak, ako by mali z kalendári, ale sú niektoré poprehadzované, niekto máme proste také šialené, zaujímavé, viacej random. Máme tu Austráliu, Imolu, Bahrain, Azerbajdžan, Španielsko, Francúzsko, Kanada, Británia, Belgicko, Rakúsko, Taliansko, Singapur, Mexiko, Japonsko, Rusko, Brazília, Saudská Arábia, Čína a zakončíme to v Abu Dhabi. Nebudeme jazdiť kvalifikáciu tak ako vždy. Simuláciu necháme na 99, tak ako sme mali pri Raikkonenovi. Keby ste si chceli pozrieť asisty, tak s takýmito asistami jazdím. A samozrejme chceme increase safety car, nech to je zaujímavejšie. Ešte predtým, ako sa pustíme do Austrálie, by som si chcel ako keby dať také predikcie na túto celú sezónu. Môžete mi aj vy napísať nejaké predikcie, ktoré si myslíte, že by sa mohli za túto sezónu stať. Moja prvá predikcia by mohla byť taká, že by sme vedeli v jednom závode so Sebastianom Vettelom získať najrychlejšie kolo závodu. Ako druhá predikcia je, že skončíme v konštruktéroch pred Ferrari. Áno, je to dosť šialené, ale treba si dávať také šialené veci. A tretia predikcia je, že skončíme na pódiu. Aspoň v jednom závode. Môžete mi napísať vaše predikcie a poďme sa vrhnúť na prvý závod v Austrálii. Takže sme tu na austrálskom okruhu. Proti botov som nejazdil, už ani nepamätám. Tak uvidíme, ako to dopadne. Ste mi nejak poradili, že na volante mi to vlastne ukazuje, že na akom mieste štartujem, takže ďakujem, ale aj tak si to pozriem, že hlavne kde je náš kolega, to je Stroll, je na 14. mieste, my sme 10. Tentokrát sa karta obracia, teraz nebudeme bojovať proti Vettelovi, ale teraz budeme bojovať s Vettelom. Naši najväčší rivali budú samozrejme Alpiny, Alfa Tauri, a keď ja si myslím, že budeme možno, že aj súperiť s Ferrari alebo aj McLarenom, uvidíme, ako sa nám bude dariť v niektorých tých závodoch. Pozrieme sa na stratégiu, máme ju celkom zaujímavú. Myslím si, že takto môže kľudne zostať. Nemám proti tomu žiadne výhrady. Všetko je pripravené, ľudia, držte palce! Veľká cena Austrálie sa o chvíľku začne, tak ako aj štart novej sezóny za nového jazdca Sebastiana Vettela. Z 10. miesta sa pokúsime urvať nejaké body. Myslím si, že za Vettela budeme každý jeden závod by sme mali byť na bodoch. Už len záleží, že koľko tých bodov vieme získať. Carlos Sainz na 9. mieste, pomaličky sa červené svetla zasvecujú. Uvidíme, ako to dopadne. A je odštartované. Myslím si, že štart bol celkom OK, a keď pozrite sa na to, jaký Ocon je rýchly zrazu hneď po štarte, vyskúšame hneď na brzdy niečo vyskúšať, aj keď to musí byť veľmi pomaly, lebo samozrejme tu sa tej prvej zákrute tej formule dosť pomaluje. Pozrite sa na to, Mazepin je na 12. mieste, pane bože, jak sa tam dostal? Vyskúšame si hneď tú pozíciu zobrať naspäť, ale tak toto bol veľmi zlý štart od Vettela, veľmi, veľmi zlý štart od Vettela, ale ešte máme čo doháňať samozrejme. Je len začiatok závodu, je len začiatok závodu, sú to prvé kola. Ešte stále môžeme našu rýchlosť potvrdiť potom v ďalších kolách. Inak máme to nastavené stále na regulár, tie corner cutting event, lebo samozrejme ja som tiež jelito, ja nie som nejaký úžasný jazdec, takže musím si aj pomáhať mierne týmito pravidlami trošku miernejšími, lebo niekedy sa mi podarí prejsť tú zákrutu tak prasiacky, že ani neviem, ako som ju tak mohol prejsť. No teraz ten kúžel, ten som samozrejme nepotreboval ani vôbec, a poďme na to. Práve veľká cena Austrálie sa začala. Sme na 12. mieste, stratili sme dve pozície. Sme na nebodovanej priečke, pred nami sa bojuje Tsunoda je na mediumkách, čo zvolil alternatívnu stratégiu. Preto blokuje celý tento náš vláčik, čo nie je vôbec dobré. No.
Ako, jak sa hovorí, vždycky tými flashbackmi niekedy sme museli začať. No a dúfam, že to bol aj posledný. Mohli by sme si dať na toto sezónu aspoň nejaký limit flashbackov, že by som mohol využívať. Môžete navrhnúť, že koľko. Lebo samozrejme, bez flashbackov to není úplne, že asi ono, keď ja zavodím. Čo? Veď viete o tom aj vy sami. Vyskúšame rýchlo na oko na hneď zaútočiť. Není až taký rýchly, vyskúšame to tam pustiť na brzdy. Je to tam. Trošku som mu tam nenechal žiadne miesto, ale takto mám mierne brzy. Bohužiaľ, to je racing. Stroll si zobral aspoň jednu pozíciu na 13. mieste. Dokázal obehnúť Mazepina, gratulujem Stroll, ty si čistý frajer. Ti dám medailu. A pred nami sa tu bojuje, Tsunoda stále blokuje jazdcov pred nami. Stále nechce pustiť. Tie medium kabu jednoducho nejako vôbec nesadnú. Poďte sa na to, čo robí Tsunoda. Však on normálne tam vytvára trable. A to využívame, obiehame rýchlo Ricarda, ešte to pustíme Tsunodovi na brzdy. Tu nám boti veľmi skoro brzdia, takže ja si myslím, že to môžeme využiť. Áno, je to tam. Dostali sme sa pred Tsunodu, ktorý nám teraz môže blokovať Ricciarda spol. A sme na 9. mieste, sme sa posunuli o jednu priečku oproti tej pozícii, na ktorej sme štartovali. Takže, aspoň nejaké pozitívne správy. Pred nami je Fernando Alonso, náš bývalý rival z čias, keď sme jazdili za Kimiho Räikkönena. Tak uvidíme, že ako to pôjde Alonsovi túto sezónu. Za Alpine. Vyskúšam ho dobehnúť, aj keď neviem, že či to tento Aston Martin a hlavne či moje skilly budú dostatočné na to, aby som dokázal Alonsa ešte nejako obehnúť. Alebo aspoň dobehnúť minimálne. Máme zapnuté DRS, čo je veľmi kľúčové pre mňa, aby som teraz Alonsa dobehol. Na 7. mieste sa nachádza Carlos Sainz. Máme tu žlté vlajky, je to nejaký Haas? Je to nejaký Haas, ktorý sa pravdepodobne niekde stočil asi prvej zákrute. Ale mne sa nepáči to, čo sa skôr deje za mnou. Ricciardo mierne ma dobieha. To samozrejme nechce vidieť. McLareny sú samozrejme rýchlejšie ako Aston Martini, ale My budeme bojovať. Pokúsim sa získať čo najviac pozícií, ako sa len bude dať. Aj keď sme ten štart nemali vôbec dobrý. Pred nami je už iba Alonso na Alpine, s ktorým podľa mňa vieme ešte závodiť. A potom už sú pred nami iba formule, ktoré sú papírovo rýchlejšie ako my. Čo je dôležité, že sme získali DRS od Alonza, čiže aspoň môžeme mierne utekať Ricciardovi tentokrát. A dobehnúť Alonza. Čož je aspoň nejaká pozitívna správa. Že sa takto môže brániť na diaľku. Ešte čo je pozitívnejšia správa, že ešte stále sa držíme pod tú sekundu, aj keď teraz mierne Alonso utekol, ale áno, máme DRS-ko. Čože ešte lepšie je to, že toto je vlastne double DRS zóna v Austrálii. Že stačí nám získať iba jedno DRS-ko. A máme sklopené krídlo na dvoch rovinkách. Ale tak toto bolo veľmi zle teraz, toto bolo veľmi zle od Smaila. Toto si nemohol, ale dobre, stále ešte ako tak sa držíme. Pokúšam sa batériu šetriť, ako sa len dá. Ale samozrejme, keď mi treba, tak ja tú batériu musím využiť, aby som sa udržal za Alonso. A teraz tieto zákruty som strašne prasiacky prešiel, úplne že zle. Ricciardo to využil a stroj na 11. mieste. Paj bože, ten stroj čo robí? Ten stroj je taký rýchly. Tu som nečakal, že takýto Kanaďan bude. Takýto rýchlovka kanadská jedna, naša. No, uvidíme. Alo, zaváme zase pod sekundu. To veľmi rád počujem. Takže DRS-ko bude isté. Ricciardo nemá na mňa DRS, čo je ešte lepšie. Takže nemôže sa na mňa dotiahnuť na rovinke. Vyskúšame pošetriť si batériu na neskôršie časy. V posledných 5 kolách by som tú batériu začal nejako veľmi podstatnejšie cvúľať. Teraz samozrejme sa snažím držať DRS-ka, šetriť čo najviac ako sa len dá. A potom to na nich rozbaliť v posledných kolách, keď samozrejme bude na koho to rozbaliť. Keď nie, tak samozrejme bude mať miernu smolu. A máme tu ďalšie žlté vlajky. A teraz vôbec neviem, že kde sa to deje. Kde je problém. Ale je to v poslednom sektore. A to zase bol... A nie, pozrieme sa na to. Dúfam, že mi to ešte...
To boli replay, ale sa mi to, že by to mal byť nejaký Williams. Či? Či to nebol Williams? Alebo to bol tento Williams? Latifiho? A tak ten sa nejako... A ten je Divi, áno, ten Divi! Latifi odstupuje zo závodu. Možno, že uvidíme safety car. Keby sme uvideli safety car, hneď v momente by som navštívil pit. Aj keď... Neviem, uvidíme. Čo je schopná táto hra. To je možno, že aj všetkého. Je schopná aj nechať... Bežať hru bez safety caru, aj keby 50 aut odišlo strate. Áno, vyzerá to tak, že to jednoducho bude bez nejakého safety caru, bude to jednoducho tak, ako to je. Ale čo ma najviac teraz ako keby trošku znepokojuje to, že Ricciardo stále sa drží. Dobehli sme Alonza, čo je tiež veľmi pozitívna správa. Uvidíme, ako to bude na tejto rovinke, aby som si ešte toto jedno kolo počkal byť za ním. Nechcem ho obiehať. Aj keď teraz sa mi to veľmi núka. Ale chcem sa držať za ním, hlavne na tú double DRS zónu, kde tam by som až chcel obehnúť. Lebo samozrejme, to DRS-ko je celkom dosť silný nástroj na obiehanie. Tak toto bol skoro kontakt. Toto bolo veľmi tesné. Vyskúšame teraz Alonza dobehnúť. A na tej ďalšej DRS rovinke by som ho chcel už obehnúť. A predá mi sú ďalšie žlté vlajky. A to je asi ten Latifi, samozrejme. Dobre. Všetko je v poriadku. A teraz povie na to, povie to rozbaliť na Alonza. Skoro som si neotvoril DRS-ko, Alonzo si kryje vnútornú stopu, ideme po vokajšku. Alonzo sa stále drží, necháme tam trošku menší priestor, ale my máme čumák trošku viacej vystrčený a to nám pomohlo sa dostať pred neho. Čož práve nie je dobrá správa, je to, že Ricciardo to využil a už je v DRS dosahu Alonza. A Alonzo sa bude brániť Ricciarda a samozrejme ja sa budem brániť Alonzovi. Pred nami je Carlos Sainz, ktorý není až tak úplne ďaleko. Keby sa mu nepodaril pitstop, tak by sme sa vedeli možno, že za ňoho aj dotiahnuť. Ideme v 8. kole do pitu. Uvidíme, že či to bude práve pit window, kedy... To budú prvé zastávky, alebo tie druhé zastávky v boxoch. Teraz som strašne zle vytočil toto zákrutu. Teraz Alonso bude na mňa útočiť. Pôjde na mňa ako hladný vlk. Ale našťastie ešte nemá dostatočnú rýchlosť za to, aby zrealizoval nejaký manéver na Sebastiana Vettela. Cítim, že pneumatiky už mierne odchádzajú. Ale že stále sa dá s nimi ako tak jazdiť. No uvidíme. Uvidíme. Teraz už začínam aj využívať batériu. Chcem sa jednoducho brániť Alonzovi. Stále má batériu nad 50%, čo ešte je ako taká zásoba do budúcna. Mierny kád, ospravedlňujem sa. Oh, mierny šmík, za toto sa neospravedlňujem. Ale tak pozor, teraz Alonzo to využíva, bo už sa trošku na mňa doťahuje. Ale stále to nie je na overtake. Myslím si, že celý tento závod sa budeme len Alonzovi brániť. Myslím, že nič iné nás nečaká, iba obrana. Pred týmto francúzskym... Prečo francúzskym som povedal? Španielským jazdcom. Neviem, prečo mi napadlo Francúzsko, ale tak to nevadí. Keď ste počuli zvuky z Discordu, tak áno, je to bohužiaľ moje. Ospravedlňujem sa. A... V tejto zákrute, ktorú som teraz cez ňu prešiel, tak tu poči. Najviac strácajú čas oproti mne. Aj keď teraz som ju celkom dosť prasiacky prešiel, takže tu nás žiadny stratený čas nebol. Ešte dokonca aj Alonso dobehol. Takže tak, a teraz poďte sa Alonso, normálne hladný vlk. Ja rozmýšľam, že normálne Alonso nechám prejsť cez mňa. A budem sa udržať. Ale zase ja mám taký pocit, že Alonso je pomalší ako ja. Na trati a ja s DRS-kom by som sa len zbytočne za ním zdržoval. A tak teraz pozor, tak toto bola veľká chyba. Toto bola veľká chyba, Alonso je do pitu. To bola veľká chyba od Vettela. Ricciardo to využije. Nechám pustiť Ricciarda pred seba. Zahráme to nejako takticky. Vyskúšam sa... Ajajaj, pozor na to, tak teraz mi tu vôbec nesadne. Posledných 30 sekúnd robím také obrovské chyby, že dovidenia. Formula si robí čo chce. Ja sa pokúsim Ricciarda aspoň trošku držať. Nech aspoň pomocou DRS-ka si ten... Ou, stratený čas trošku vynahradím, ale poďte sa normálne, ja si tu na miesto formule jazdím rally, pane bože.
takto doslova tu jazdí v rally. Tak to ja neviem, pneumatiky nie sú na tom až tak úplne zle na tom, aby som až takto vychádzal v strate. Ja tomu to nedokážem uveriť. Dokonca Ricciardo už sa dostáva na sekundu, čož vôbec nechcem. Práve chcem sa ho držať, získať DRS, ale bohužiaľ ho nezískam. Teraz som si to normálne katol omylom, ale žiadny warning našťastie. Môže byť. Ideme do pitu, uvidíme, kde sa objaví Alonso. Ja si myslím, že Alonso sa objaví pred nami. Lebo toto kolo bolo váže príšerné. A keď sa trošku držíme Ricciarda, ale jednoducho na tých čerstvejších mediumkách bude rýchlejší ako Ricciardo, by som povedal. Toto jedno kolo a poďme tam. Ideme do boxov. Prosím vás, mechanici, chceme vidieť rýchly pitstop. Čaká nás ešte 7 kôl. Pripravení McLareny, pripravení Astony. Poďme na to. Pitstop 2,7. Také pitstopy poznáme z čias Alfy Romeo. Tak uvidíme, kde sa objavíme. Sainz je dosť ďaleko. Ricciardo pred nami. Alonso už ide okolo nás. Alonso je pred nami, tak ako sme čakali. A uvidíme. Máme DRS. Aspoň nejaká útecha. A Alonso bude asi útočiť možno aj na Ricciarda. Ja by som si to veľmi rád pozrel. Aspoň by som ich dobehol. Musím trošku zahrať tie pneumatiky, lebo kokos, tak tie pneumatiky vôbec teraz to nedržia. Teraz sa trošku na husenkovej drive sa teraz trošku previezol. A teraz som strašne veľa času stratil. Poďte sa, aká malá chyba dokáže spraviť tak veľa. Ešte sú jazdy samozrejme, ktorí neboli v boxoch. Ako napríklad aj náš kamarát Lance Stroll. Máme ešte 6 kôl na to, aby som dokázal dobehnúť aspoň minimálne Alonza, ho obehnúť a získať aspoň nejaké body. Zatiaľ táto veľká cena Austrálie sa vôbec nevyvíja dobre pre nás. Malé chyby nás stoja strašne veľa času a tu nás práve stojí aj veľmi cenné body. Tak uvidíme. A pozor, pozor, máme McLaren v boxoch. Norris išiel do boxov a nevieme prečo. Aj keď neviem, že či vlastne Norris nebol za nami. Aj keď neviem, no neviem. Možno, že Norris vážne bol za nami, len ja som si to nevšimol. Ale podľa mňa až tak hlboko nebol. Keďže sa pozrieme na minimapku. Tak Norris musí byť vážne medzi poslednými. A som sa teraz zapozeral na minimapu, až som prešiel z letu na krutu. Čiže tam sa Norrisovi niečo muselo stať. Možno z výjazdu speedlane do niekoho narazil a musel si meniť krídlo. No a my stále pokračujeme v stíhacej jazde na Fernanda Alonza. Máme zelené sektory, čo už aspoň nejaká pozitívna správa. Mierne tá delta na Alonza klesá. Dobre, tak zelené sektory nemáme. Ale iba tesne. Teraz prišiel ten čas míňať tú batériu jednoducho. Prišiel čas minúť. Ale chcel by som ju tak minúť, aby som sa docvakol do DRS zóny. Čož je celkom zlé je, že Alonso má tiež DRS. Čož nevidíme veľmi radi. Čiže v podstate on sa môže na rovinkách doťahovať na Ricciarda, ja to tu musím bojovať. Nejako tu musím jednoducho s týmto fajtiť, aby sme to zvládli. Aby som sa dokázal na neho dotiahnuť vôbec. Ale pozerám sa, že aj nejaké Ferrari, myslím, že to je Carlos Sainz. Je celkom dosť pomalý samozrejme, to Ferrari. O pozor, zase nehusekovo drahá. Trošku sme sa previezli predminulé kolo, či aké to bolo kolo. Dúfam, že už sa to nezopakuje. Nejazdíme vôbec rýchle kola, ale snažím sa aspoň minimálne udržať na trati. Ale pomáha nám to dotiahnuť Alonza. Možno, že získame v tomto kole ešte aj DRS. Aj keď nemôžem jazdiť samozrejme na tráve, aby som ho získal. Ale vyzerá to tak, že budeme ho mať.
veľmi podstatné. Takže ušetrená batéria prišla aspoň vhod. Wow, tak teraz som skoro hodil hodiny. Máme DRS na Fernanda Alonza, Ricciardo dobieha Carlosa Sainza. A ja idem na trávu asi, dobre, nejdem na trávu. Už jak som viac pod tlakom, tak robím oveľa väčšie chyby. Samozrejme, boti nie sú nikdy pod tlakom, takže oni chyby nerobia. To je to najviac na houby. Ale DRS-ko máme! Pozriem sa, opýtam sa. No, úžasné, úžasné, som tam hodil hneď. Hneď sa tam hodil krídlo, poriadne. Dobre, druhý flashback v tomto závode. Dúfam, že mi to prepáčite. Aj mňa to samozrejme mrzí, chcel by som jazdiť čo najviac bez flashbackov, ale... Teraz cítim, že táto stiacia jazda by mohla byť celkom dosť zaujímavá a toto by nám veľmi ľahko, veľmi ľahko ukončilo celú zábavu v tomto závode, aby sme už jednoducho iba jazdili na tomto 9. mieste celý čas, aby sme sa možno bránili Tsunodovi za nami. Ale čo je podstatné je, že už sme za Alonzom. Máme ešte zo pár kôl na to, aby sme ho dokázali obehnúť. Ja dúfam, že sa na to podarí. 8. miesto na prvej veľkej cene by bolo celkom fajn, celkom dobrý začiatok. Keď si spomeniem, tak s Raikkonenom, keď som jazdil na 8. mieste s takou starou Alfou, tak... A teraz tu som na 9. mieste s Astonom, celkom oveľa silnejším monopostom. Tak je to trošku hamba. A tak samozrejme, ide aj o trať. Nie každému sadne trať. Samozrejme, uvidíme, ako to bude v Rusku. V Rusku možno, že sa budeme tešiť aj z 5. alebo 4. miesta dokonca. Keďže sme za Raikkonena v Rusku suverene boli dvakrát na 8. mieste. Takže ja si myslím, že uvidíme. Myslím, že tam by mohol byť dobrý výsledok. Máme o 0,002 rýchlejšie kolo. Takže aspoň, že to, aspoň nejaký progres, aj keď mini, ale aj taký progres sa ráta. A už sme za Alonzom, už sme tesne za Alonzom. Alonzo nestíha skupinke pred ním, ale stále má DRS-ko. Ricciardo medzi tým dobehol Sainza. Tak a poďme na to. Myslím, že v tomto kole by sme vedeli možno, že už aj Alonza obehnúť. A ešte vyskúšať aspoň mierne naznačiť útok na Ricciarda. Aj keď ja si myslím, že stále ešte na Alonza to asi možno, že nebude ešte stačiť. Aj keď na tej dlhej DRS rovinke, keď bude mať dobrý výjazd, tak môžeme kľudne mu to tam potom na brzdy hodiť. Využijeme úplne komplet batériu, ako mám. Čože ako keby dosť dobre je to, že aj keď obehneme Alonza, tak stále budeme mať DRS od Ricciarda. Dobre, tak to som celkom dosť pokazil a teraz poďme na to. Poďme na to. Ideme na Alonza, útok, nemá DRS vôbec, to využijeme. Pustíme ju tam na brzdy. Trošku som to prešiel, prešvihol a teraz Alonzo. No Jeff si tu som ja robiť srady, že good overtake, ale tak poďte sa na to. Koľko som stratil času, ja si myslím, že mám možno aj poškodené krídlo. Tam má Alonzo ešte aj ťukol. No a to, tá formula mi netočí skoro vôbec. Haló. Nemám nič. Tak to sa mi potom len zdalo. Tak potom stíhacia jazda ešte na Ricciarda sa mení. Na stíhaciu jazdu vôbec na Alonza. Keďže nám uteká, trošku nám uteká toto kolo. Musíme si zase naspäť tú našu pozíciu získať. Aj keď myslím, že taktickejšie by bolo možno, že toto kolo ešte za Alonzom vydržať. A potom v ďalšom kole mu to hodiť. Získať pozíciu. Uvidíme. Opýtame sa, ako je na to Alonzo. Dobre, okej. Podstatné je to, že máme DRS na Alonza. Teraz som to mierne katol. A podstatnejšie ešte je to, že Alonzo nemá DRS na Ricciarda. Ale Ricciardo tam útočí na Sainza, to znamená... A pozor, tam bol kontakt sa vyzna medzi Sainzom a Ricciardom. Čož nie je vôbec dobre teraz, keď sú vedľa seba. To znamená, že Alonzo bude mať DRS, stále sú vedľa seba. Sainz, Ricciardo, to sú bitky, ty kokos. Toto sú bitky pred nami.
Možno, že to aj využijeme. A ešte získame nejakú pozíciu, ale Alonso nemá sklopené krídlo. Ja si myslím, že to musíme využiť. To už musíme využiť. Poďte sa na to, Ricardo, aký mal zlý výz. Aký mal zlý rozbeh. Toto rýchlo musíme využiť. Rýchlo ideme na Alonso. Vyskúšame to pustiť ešte Sainzovi. Traja vedľa seba. Pane Bože, Sebastian Vettel to tam púšťa. Je na 6. mieste. Máme žlté vlajky. Ricciardo sa tam skydal niekde. Musíme si to okamžite pozrieť. Chce vidieť, čo sa tam stalo. Tak toto čo je? Tak toto je dýchberúce. Chce vidieť, čo sa stalo Ricciardovi. Či za to môžeme, alebo nemôžeme. No. Neviem, posúďte sami. Ako, posúďme to radšej z Alonsovho pohľadu. Poríte sa na ten ešte raz move odo mňa. Rýchlo som mu to tam, som sa hodil na pravú stranu Sainza, ešte som mi to tam vyskúšal hodiť na brzdy. Trošku som to tam neubrzdil, tak ako by to tam, ako by som mal, ale myslím, že stále som tam nechal miesto, pokusil som sa Sainzovi nechať čo najviac miesta, ako sa dá, ešte som dokonca vyšiel z trate. Sainz išiel trošku viacej na vonkajšok. A s výjazdom, výjazd jednoducho pre Sainza nebol úplne ideálny, nenechal som až tak veľa miesta, ako by som chcel asi mu nechať. Preto som trošku zablokoval Sainza, Sainz zase zablokoval Ricciarda. A Sainz hitol Ricciardovi krídlo, či koleso, a to práve Ricciardovi ukončilo v tomto poslednom kole jeho celý závod. Poďme na to, pokračujeme ďalej. Sme na krásnom 7. mieste. Teraz bude veľmi dôležité si to udržať. Ricciardo je mimo hry. Už je tu iba Sainz a Alonso. Ešte bude jedna DRS rovinka, ktorá bude veľmi podstatná pre nás. Ešte mám 30% batérie, mohlo by to stačiť. Uvidíme, ako prejdem túto dvojitú zákrutu. Výjazd bude veľmi dôležitý. A teraz spomená to, batéria úplne komplet musí byť vycmulaná. Max Verstappen vyhráva, gratulujeme. Vyzerá to tak, že máme celkom dostatočný náskok pred Sainzom. Rýchlo ideme jednoducho do cieľa. Rýchlo poď Sebastian Vettel, my ti držíme palce ešte. Dve zákruty práš pred sebou. Keď toto zvládneš, budeš na krásnom 6. mieste. Toto by som nečakal. Normálne toto by som nečakal. Sebastian Vettel v Austrálii získal 6. miesto. Tak toto je čo, neuveriteľné. Aj keď viem, že Moro si to trošku hodil na drzáka v tej zákrute, ale aj o tom je motorsport, áno. Sebastian Vettel na 6. mieste, ale nakoniec Bottas, Hamilton 3. OK, myslím si, že 6. miesto sme si určite nezaslúžili. Čakal som nejaké 8. alebo 7. ale až na 6. mieste určite som nás nevidel. Ten moment posledného kola. Tak to bolo niečo neuveriteľné, napínavý závod až do konca, ja by som nečakal, že takýto zvrat sa udeje, hlavne po tom, čo som jednoducho niekoľkokrát vyšiel z trate, ešte aj Alonso ma obehol a Sainz s Ricciardo boli úplne niekde v nedohľadne ďaleko. Pozrieme sa na standing, momentálne Vettel na 6. mieste, wow, pane bože, krásny výsledok, wow, neuveriteľné po prvom závode, wow, tlieskame. Konštruktéroch sme na 4. mieste, sme pred McLarenom, ktorý má iba 2 body. Povedal som, že túto sezónu môže byť pred Ferrari, tak uvidíme. Strácame iba 8 bodov na nich, no uvidíme. Ja si myslím, že prvý závod, alebo ukážka, alebo aspoň vstup do tejto sezóny bol vynikajúci a dúfam, že ste si to užili. Vidíme sa pri ďalšom závode, nie som si vôbec istý, aký to bude. Možno, že to bude Imola, nie som si istý. Vidíme sa tam, ja vám ďakujem za to, že ste to pozreli opäť do konca. A ahojte, čaute, majte sa.